mohli zostať tu. Okúpali bazéne, aby som ich postrážila. Uvidíš, že sa im tam nakoniec bude páčiť. Ale prosím ťa, to nie je pre nich, nie sú malé deti, zvieratka ich nebavia. To je tak pre malého Oskarka však. No ty? Čo máš nové? Si nejaká zamyslená. Pamätáš si Denisa Čížeka? To bol môj najlepší študent. Pardon. Teda až po tebe. No, veď preto. No tak teraz je primárom v jednej súkromnej špičkovej klinike. No, vedel som, že to dotiahne vysoko. No. Ponúkol mi tam prácu. Moderná technika, vysoký plat a... A? No prečo váhaš? Lebo je to v Ostrave. Ale to je perfektná príležitosť. Ale čo s Denou, čo Lili? Ale však, to nie je na konci sveta. A nemusíš tam byť do konca života. Získaš prax, meno a úplne iné postavenie. A o 2 roky dostaneš ešte lepšie ponuky aj z Bratislavy. Myslíš, že by sme to zvládli? Ale nezvládli. Sa do Ostravy skutočne naozaj nemienim sťahovať. Veď teba tam ani nikto nevolá. Nie? A kto sa bude starať o Oskarka, o Lili? Však ja som ich matka. No tak si, ale budeš mať novú prácu, nebudeš mať čas? No tak s Denou. No to určite. Čiže, to si ako predstavuješ? Vytrhneš Lili z domáceho prostredia, má tu školu, kamarátov. Lili to len prospeje. Ale čo je prospe, že bude ďaleko odo mňa? Ale prosím ťa, nepreháňaj. Bude aspoň trochu viac samostatná. Ale prosím ťa, veď to je decko. Už nie je malá. Sama si to pred chvíľou povedala. Teraz. No a čo s Denečko? Tak má tu novú prácu, konečne má uplatnenie. Máte krásny dom. Čo vám chýba? Ty tomu nerozumieš. A ja tomu nerozumiem, to je jasné. Prestaňte, ja som sa ešte nerozhodla.